Čavec, minulé video, tie dvojnásobné enchanty bolo také, že yikes, lebo trošku zahaprovalo OBS-ko z mojej strany, ale teraz ideme otvárať na 10-násobku. Je zvýšená šanca na viacerých hrdinov, môžeme si ich hneď aj ukázať. Konkrétne BM, Lily, Brogni, Elva, všetko super hrdinovia. S Vojčardou je tam Riho. A potom epiky sú Maniter, ktorého isto mnoho z vás chce. A potom z tých non-void epikov je tam ten Quadrant, či ak sa volá Mausoleum Mage a Sepulcherka, čo až také zaujímavé není. Myslím si pre nikoho teoreticky Sepulcherka do klasického klambosa, ale to proste nie sú nejaké extra bombičky. Prečo ideme otvárať? Samozrejme mnoho z vás vie. Kvôli Pythionovi a kvôli tomu, že je tu event, ktorý dosť prepálili. Myslím som, či k tomu spravím aj samostatné video nejako k tej fúzii, ale potom som si to nejako rozmyslel. Ale 4925 bodov až na to, aby ste získali tých 20 fragmentov, je extrém. Na tých 5 fragmentov iba 2000, takže teoreticky 4 sakredy a plus mystery shardy. Ale tých 4900, to je podľa mňa akože too much. A spravili to hodne ťažké, keď ešte si k tomu pripočítate aj ten Art NH, že treba 4775 bodov, už druhý krát, minule to bolo tiež niečo približne takéto číslo, tak táto fúzia je jedna z tých najťažších na spravenie. Aj keď samozrejme netreba spraviť všetko, niečo mysnúť môžete, ale aj tak je to podľa mňa akože prepal. No, každopádne ideme otvárať a prvý ide Miro, takže ja už sa unmutujem a poďme na to. Testuje, či mu ide zvuk. Tak ako mohol by tu potestovať. Aha, už je tu. Akcia, devčatá, už to je. Áno. Už je to na tebe, Miro. Tak ideme do šéfa devinu. 69. Takže Perkelt. Ale napíš, aký Perkelt. Držku. Perkele. Braučovi? Som. Ty si dobrý kokot Braučovi. To si kde videl Braučovi Perkelt? Počkaj, to Braučovi Perkelt akože reálne existuje. No. Tarhy máva proste Perkelt z Braučových uší. No. Nechoďte. A už len 39 ti musia za víkend padnúť a máš to. No, toto som chcel. Ona sa hrala na Spidera. Keď si pamätám, keď oné Hell Hadesové videá proste... Ale táto sa dá hrať na kom? Na Bomalovi, no aj keď už ako zo skrytka sa to dá. Áno, to tá prsatá. To Lady Annabelle, nie? Mhm. Ona to bude solovať. Miro, inak nič iné neotvára... Jaj, počkaj, to sú... Som jeblý. Som chcel povedať, že nič iné okrem Epico neotvára, tak to sú sakry. Jejda. No pome. Tento je z 10 násobnej šance, to si chce. Takže to funguje. Vidíš, ja inak som 13 odlega, len taký teaser. A zas? Aleba! Proste 10-ká funguje. Ani jedno, zrovnik. A ten je dobrý. Čo je? To ani ja netuším. To je nejaký revive. Revive, increase speed a decrease attack. Nie, increase. Increase speed. Skoro si to dal na plnečku. Ale pozri sa na ten revive, ako vyzerá, a pozri sa na mňa, ako vyzerá na raket ten revive. Nož, ale orkovia, však tí kokos nemajú ani revive. To vyzerá rovnako. Majú, však toho Papa Hermita. Majú Hermita, ten fúzatý. Nie, počkaj, ale toto je all dead. No, aj on má. On má dvoch. No tak dobre, tak dvoch to je už je oné skoro. Tak hej, dvaja a štyria je rozdiel. A ja, aké krásne, vie. No dobre, kto ide ďalší? To nemám. Však ako asi ja? Nejdeš už otvárať ďalej, Miro, hej? Nemám, čo? Dobre. Lebo chýba ti ešte 800. Počkaj, Immortal. Idem otvoriť Immortal, ak chcete sa pozrieť. No rýchlo, poď na to. Ale 800 bodov je ti ešte do tých 15 na Pythiona, hej? Ja viem. Ust.
No rýchlo toto. 5 hviezdový lev. Skoro. Čo zas? Tento. Birdal. Dobre, kto ide teda druhý? Tarhinečko. Dobre. Tarhin. Môžem vypnúť. Je to na Tarhin. Stage is yours. 3, 2, 1, 2, 3. Počkaj. Na tom mobile to tak prehľadné, ako ma jebať. Aha, jaže to je tiež tá Reliquary Tender. A ja som myslel. Proste 6-hviezdová Venus, iba keby ste tak akože nevedeli ľudia, hej? Čo pozeráte? Tu je Redy duchná, hej? Čo neprodal. Čo, tak si nemáš za čo kúpiť. Však to by ma nastralo, vieš. Takže ste to počuli, Tarhy nechce, aby mu padla Dačis, pretože nemá na to, aby na ňu kúpil Blessing. Áno, áno. Mortu. Mortu, nechcem Mortu. Duchu. Opakujem to. Šupy, Mortu. I don't have duchna. Teda don't want. A Nekmotar, fejkovi? A ty je koko starý. Bomby. Do klambosa, ak by si chcel. Fušan. Aj to je do klambosa. Je to aspoň dupe? Nie. Daj mi to skoro. Tak to ani dupe, oni fušan, to je otras. To je toho vrsele, že koľko som bez legendy, a vtedy mi padlo fušan, takže mi to, už som si to nesiel pozrieť. To je inak otras, lebo vrsele ti to ukáže ešte skôr ako v hre. Tam, aha, už keď klikneš, na ten šart, tak vidíš, čo ti padlo. Fajne. Predaný mačko ešte. Mne sa to tak raz stalo, keď mi padla kantra, či kto? Poď, dačes teraz. Nie, teda mi padla táto červená karkulka. To je halus. No, no. To je super, ale to budem takto otvárať. Ty to dootváraš zbytok z Mystery, hej? Však mám 9. Nevieš rátať, či čo? Aj tak 4500, nemáš spravené. 4900 je to. Oho. No však máš celý víkend na to, ešte možno prvne sa krk. No však hovorím, že nejdeš už otvárať nič iné. Ej, ja toto otvoriť. Dobre, dobre. Dojdem. Ešte Tarhy otvorí oni, ale hej, no, kto poje tretí? Dobre, tak tretí pôjde Gandalf. Ale ešte Tarhy otvorí toto. Mhm, tento. Ha? Fodbor, ale slovenský oný, MMA fighter, Fodor. Let's go. Super. Dobre, už ideme to na Gandalfa. A ty by si mohol ísť ty napríklad. A mne sa to načítava. Aj mne. Takže Gandalf, budeš to musieť asi reštartnúť. Skús to reštartnúť, zatiaľ ideme na Grazl Lory. A na Lorim je to pekne, ide to. Normálne je čo tu talianské tiež. Aha, všetci tu taliansku, dajde ma ja. A Lori, ja som... Lori teraz není oné. Není v krčme, počúva, ako keby že som Irlo v taliansku. Ako keby som Irlo v taliansku a píšem do taliansku, čo to otvárame to cez mobil, tak to by bol akože... Počúvaj, no... ale to, čo niekto posielal, že to tam normálne už aj zahraniční ľudia písali? To ako, wow. ako, čo? Jebe ti proste. No to vymyslel. To vymyslel Johnny Pepega, tuším. Adios, nie? A neviem, či to nevymyslel Johnny. Nie, adios. Neviem, ale aj u Flash to bolo dávno. Nie. Johnny vymyslel Souly. Počúvaj, čo robili u Flasha? Lebo my sme začali toto s Francúzskom 1 alebo s čím. A potom zrazu to už robili na všetkých českých streamoch. To u nás začalo, isto. Ty si tiež znal, že to tu začalo na tomto Discorde. To je ešte normálne pred rokom a pol alebo dvomi. To bolo ešte, to bolo ešte predtým, ja som došiel do klanu. Áno. Francúzsko 1 bolo, tuším, prvé. Francúzska písala sa Bagueta. Áno. Čo ti jebe. Bomby, Bagueta. Proste tu sú trendsetery. A to možno vymyslel Tarhy? Alebo ja som, alebo kto to vymyslel? To už neviem, ty kokos. Neviem, ale furt to nejde. Tak prečo sa mi potom aj nedarí, tak... A však ale vtedy ti padali dvaja Brakusovia a podobne. Tak vidíme, no, oni to možno nerfili, lebo mne začalo padať a potom to každý začal používať. Áno. Maco mlieč. Počkaj, zatiaľ padlo jedno Lego? Áno, mne. Aha. Zase Tarhymu. Zo 17. Tarhy ťaha šnúru, normálne, že 17 openingov, kedy mu na každom padlo Lego. A plus ešte jemu padá aj mimo, jemu ešte aj mimo openingov padá.
Pamätáš si, Marka, ak to bolo? Že sme, že každý opening mu padlo? Áno, to ako Marka. A to v tom čase, keď mal po 30 tých okos enchantov? No, áno, 3 sakredy otvoril, 12, je mu 2 lega, nám jedno. Gandalf, vypni to a zapni to. Ale vypni si stream, ktorý pozeráš, a aj svoj, a tak to zapni. Co ste mi přinesli smůlu? Nie, nie, nie. To ty ju prinášaš nám, už sme sa o tom bavili. A prečo má mikrofón vypnutý? Gandalf šedý. Krčme isto, či to kto pije v krčme grazu? Gandalf musí... Gandalf musí ascendnúť na Gandalfa oného bieleho? Mhm. No Gandalf, akože nejde ti to. Tak musí vypnúť stream, ktorý pozera aj svoj a potom to zapnúť. No. Už to mne vypli. Ale vieš, že idem posledný. Ak by si chcel vedieť. Nie, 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 nie. Nie, nebudeš ťahať posledné šnúry. A však mne hovno padá, takže ako to, vieš, to není, že šťastné posledné. Ty by si sme mal začínať tie streamy, youtuberko. Ale však už som aj začínal. Ja už som jak Gleb, bol som prvý, druhý, aj posledný, všetky miesta. Proste, áno, stojí. Otváraj. Let's go. Ale dva? Koho pozeráme? Gandalfa. Gandalfa bieleho už. Už ideme PowerPoint prezentáciu. Aha, černoška. Wow! A ešte k tomu zbytočná. A Birda! Ten istý. Dneska padajú iba oni. Takže akože neklejmnúť si tú odmenu, že by tam svietila bodka, to je... ako trasí ma. Viem, že tak ma netreslo ani dneska na oných. Jingvon. Jingvon plné. Dvoch týždňov v Bulharsku. Tady ja som dneska skúšal mŕtvoli s opaskom. A zistil som, že ten opasok nie je nič pre mňa už, ty kokos. Tak áno, lebo XXL veľkosti už mala. Ty pridrbaný. Mám 100 olovo pásu. To je jak bikini fitness. Aha, mortu. Hej. Jak všetky, jak tri veľa seba na podiu. Dneska dopadá inač. Dneska sú akože... Neviem, či nedáme pokračovanie až v nedeľu, alebo keď... Oho, jaký plán. Ale Cormac, the high peak. Tomu niekto nasadil pár ohy asi. Ako u mňa, ale ak nepadne Lego, tak to bude hodne smutné. To akože tam nie, už... Nie, keď u mňa nepadne randa. Lego. Alebo ak ale, padne, som 3, a... ale ja som 13 od legendy. Ty si podľa mňa, že 0 počkaj, od legendy. Počkaj, hneď ti poviem, koľko som 13 od legendy. Legendy, keď je vydrbané, one, Lily, ty už sa spamätaj, ty kokso. Ty čo robíš? Ale to aha, ja som... Aha. Počkaj. To není z videa? To normálne sa reálne na to pozeráme? Normálne otvorí len tak 10 a padne Muriho. To sú šardy, či to sú souly? Že? A ja som normálne bol pomikové. To už otváraj, či musíš otvoriť? Musím. Že? Tady musí. Nemusím už. Akože fragmenty už má. Ale proste hajzel skočí za niečo. Musí. Tak ako mal by, takzvane, vieš. Kým je pri korite, hej? No vlastne, na to sa aj to tam. A krizia mu ide padnúť. Z jedného. Z jedného. Klasicky z jedného. Kokos, ale tá Rio tam padla úplne len tak out of nowhere. A nikto si ho nevšimol. No. Počkaj, Gandalf, ty tebe podľa mňa hodne pomôže. To je jeden z najlepších cleanserov. A healerov. Asi ešte nemáš ani Mitralu, tak tebe to bude akože... Štyriho nemá najlepší heal v hre. To ani neviem. Jaj, on hovoril, že pôjde all-in. Áno. Áno, veď prečo som povedal, musíš. On to povedal, že aj 1000 tých zelených. Ale 1000 zelených už nebude musieť otvoriť. Jaj, že na celý... OK. Normálne, postupne mi chodia tie myšlienky do hlavy. Prepracovaný alebo niečo? Zober dovolenku. Ja som bol prepracovaný, ale včera spánok ma normálne akože dobil. Veľa videí točí, vieš? Dosť veľa ich mám. Za posledné 2 týždne asi 2. A z toho jedno dojebané. Ani hry nehráš, ani videa netočíš. Čo robíš potom? Masturbuje. Myslíš? Začal konečne? Proste, má tým voľné starý masturbant. Je to tak, že mal som oné drevené steny a už sú biele. Presne tak. Už majú fasádu. Čak to omietku. No.
Takzvaný organický... Dobre, to už nič netreba ďalej. To organický nátier, si to povedať. Organický sadro kartón, ale... OK, OK, nič. Že akože to už vieš, že to video musí byť od 18. Však ja to tam vždycky zaklikávam, že toto video nie je určené pre deti. Fakt. Ešte vždy, keď odpadám s vami, hej. Ja ale povedal, že ide o linie. Aha, Mitrala už bude. Tak ešte tých 3000 mystery otvor. No, kľud. Dobre, ja kľudne môžem ísť otvoriť, keď nechce, keď chce ísť ideš. Posledný. Dobre. Ale nie, ty mu to teraz narušíš, lebo posledného by mu nič nepadlo isto. Teraz mu padnú dve legendy, nie. Prihníme si. Dobre, takže už otváram. To teraz úplne to vidím, jak mu padnú dve. Nie, padnú mu nič. Kľud. Myslíš? A tým padnú dve. Varme jedenka. To je úžasné. Odaši. No však chcel ju, tá ju má. To čo chceš, to dostaneš. Easy. No, presne. V tej hre tak funguje. Čo by si prosil z ďalšieho tohto soulu, povedz. Sci-fi. Štvorkovú. Čo Syfilis. By si ja prosil? Ja by som si prosil Astralid. No vidíš, pozri sa. Ty kokos, skoro padla. Tesne vedla. Ale padla tam pekné hviezdy. Ešte by si mal kúpiť ináč za 1000. Hej, asi aj idem. No. Nejde, on je drgroš. To je židiak. Aj keď vidíš, jak hovorí Tarhy, akože tých 41... To si nehaj, ja to mám tiež tak, nekupuj to. Mal by si nekupiť. To je dement. Není, prečo? To je Votekik, Matione hneď. Aha. Môže byť kapitán. Bolo ti to treba? Ale však pozeraj, 24 naspäť, to sa oplatí, nie? Aha, hej, to sa oplatí. Takzvané skoro. 16? Žiadny recept nejdeš dávať? 16, keď si mal 14. To je tak trápne. Toto je tak trápne. Tak lebo nekúpil. Ale 16 sa obehol, lebo ja som... Ja sa tam iba kúvam, ale ja tu budem takzvané poticho. Potichu. Ticho. Poticho. A ideme otvárať, takže ideme po druhú Lili. Lili. A do toho padne ešte aj Mortu. Nech nie sú tí démoni sami. 16 epikov bude dosť dobre. Takže, hej. Aby sme iba vedeli, jak to funguje. Táto šarda už má 8% šancu na to, že to bude Lego. Pome. A nebude. 10. Klambos vyriešený, teraz už je 10% šanca, áno. Klambos, ale aj Skarab. Ty kokos. A ideme na 12% šancu. Počkaj, ja si to musím vlastne zakryť, nech nevidím, že čo mi padne. Máš pavúka? Ty kokos, no je celá hra vyriešená. 14! 14, tak to je pôvode. 14, pán Boh pri nás. Toto máš čo vyriešené. 16? Ty kokos, nie! Aha, 10 násobok funguje. 18! Počúvaj! Čo to a je dobrý, toto je dobré. Už ak máš ešte 10, to sa bojíš. Drž hubu, ale ty nechceš byť 20 v Mercy, idiot. Chceš, ja som otvoril 24, neviem čo. A ja 26 mám ja rekord. No, na narodeniny, vyjebané. Ale počúvaj, že sa toto je 20% šanca, toto už je 20% šanca. Nie. Poďa, Lili! Ježiš, elva. Nech sa ti páči. Strašne sa teším. No, úplne. A Faction Wars máš vyriešené, keď budú. No to je pravda. No. Ty šťastko, šťastko. No ty šťastko. Vôbec sa neraduje z toho, čo ti padá. Počkej, je to ako chod do nuly, nie? Či čo však po knihy? Do žiadnej nuly nejdem, ale idem otvoriť ešte 3. Jeden. Nech padne aspoň ten Mortu, keď už tá Lilith nepadne. No hej. No poď Mortu, poď. Či sa odrinkra? Nemáš ich ďalších 20, aby ti padlo Mortu. A teraz. Príde to, na čo ste tak dlho čakali. Príde epik. Poď! Tretia Janika! Tretia Janika! Tvrtá nie? Tretia. Jebana. To je dosť dobré, podľa mňa. Daj ho plus 2. To je bomba. Ako však dám, ale na čo, vieš? Akože ja ho môžem dať, lebo mi to ani neminie tú... Vieš? Že aj tam mám navyše. Tak daj plus 2, že prečo nie? A prečo radšej nedáš každého plus 1? Aha. Ale úplne každého, že by som tu mal 0. Áno.
Aha, ty kokos. Dobre, dobre. Okay. Podľa mňa by si ju mal rozrobiť na tie body. A počkaj, Janiku vieš kúpiť aj v tom token trade, nie? Nie. Či nevieš? Janiku mám z 3v3, či z Clan Shopu. No, to na video musí povedať. Ako hneď teraz by mohla ísť. Nie, počkaj, to tu jednu levelovú daj empowerať. To nie je takto. ja že tu bez kníh. Áno, tu bez kníh musí dať empowerať. Aha. Ale ty kokos, mne to príde úplne, že na čo by som to vôbec robil. Ja to Janiku ani nehrám. Drž hubu, si youtuber. Janika je dobrá. Inak, toto je 10. hrdina, z ktorého mám truplu. Dobre, Robko. No, dávaj. Oslavíme to. Mala 77 tisíc power a teraz má... 62. 86. Takže keby ste chceli navod, ako zvýšiť power hrdinu, tu je navod. Dobre, a ešte si otvoríme za odmenu toto. Chvála Bohu. A už idem? Tu nejdeš po tú LEGO knihu ako za 5400? A ešte si otvoríme aj toto, chlapci a devčatá. Takže pozor, pozor, pozor. Silver chesta, prvá na mojom kanáli. Počkej, čo? To ti pre... inboxu zotvára, ty hlupačik. Hlupačik? Hlupačik. Bum, bum, bum! A to dobre. Je lepšia odmena ako to, čo tam je. Som dostal 10 gemov za tú bronzu. Soli, pozri, máš tam toto. No, pobeh, klik. Áno. A z toho veľkého nám padne 6-viezdičková Astralit. Janika. Ste vedeli dopredu. Aha. Yes, ako vždy, 3-viezdičkové rerko. Nice. To sa oplatí. Takzvané, to sa opla. Ajajaj. Ja by som tých 6 akvedol otvoril hneď. Počkaj, čo by tu... To je dobré, ale... Ale drž hubu, toto je dobré. Ale fakt, pozri si, čo to robí. Pozri si, čo to robí. Ale fakt je dobrý. Ale fakt je dobrý. Áno, fakt je dobrý. Áno. Kokos dáva provok, trojkolový cooldown. Naložená epic. Rerko. Či epica. No rerko by to bolo naložené. Že akože pre niekoho. Pre teba do hydry. Keď chcete vidieť tohto epika, tak Crash ho má vymaxovaného jak blázen, takže môžeme u neho spraviť video, hej? Takže keď dáte aspoň 50... Nie, čo 50? No. Aha, dobre, nič. Zajtra dostajem Sacred Daily, ja som myslel, že dnes... Kúrník. Mohlo byť dobre, ešte na videu. Dobre, Tarhy zastavil, takže nejdem ďalej hovoriť. Takže ideme ku Crashovi. Hvala Bohu. To som spravil? Už skoro Crash otváral... Drž hubu, ideš Crash. Čak, ale ja ho ešte nemám, ja čakám, keď mi padne. Aha. Je to moja najlepší hrdina do Idry. Aha. Koníčkam, ideme? No ideš otvárať. Nightmare už je dole. Daj toto International. Tam, nie, tam, idem. Tam sú všetci. International, Mr. Worldwide. World. Ik paj. Wow. No prečítaj to ty. Toto to. Nie, Tarhy, prečítaj to. Ighatka. Čo? Ighatka. Ighatka? Ighatka. Aha. Basic. Lebo ukrajinská, no. Pohode. Poďme na to. Čiže čo chceme? Norio. Nie, ja chcem Nekmotara. Čo najviac tých kvadrangov, či jak sa volajú? Mirovi padli dvaja či traja, mne padol jeden. Aj ten párnokopitník padnú. Pavúk vyriešený. Pavúk vyriešený. Veď ju tam hrám. Môžeme si ju potom ukázať. Viem, že máš rád toto, keď robím. Áno. Ty i... Aha. Normálne, jak si to povedal ešte predtým, jak si to spravil. To máš za to, Vitraxa. Toto je dobré, nie? Toto neviem, čo je vyriešené. On bol... Z Daily, alebo bol na ňo fúzia? Jedno alebo druhé? Cornelia? Z Daily bol. Ty to pozeraš z Russell Helperu, čo? Padla... Ja si typujem si, čo mi padne. No, jasné, áno. Padla legenda len na dvom? Mne padli... Ako Rio nerátam. No, tak ale...
No, ako zo sekre. Nie. Pome. Yes, Iron Brago, pome! Plus 500 defense celému týmu, ty vieš čo to je, ty kokso? To je extrém. Ty kokos. Chápeš, atak. Tyla bude mať atak. Až ma tak striaslo, vieš, že je to také, že fuh. Back to back. Kokos. Hydra vyriešená prekreša. No. Back to back, keby to nevypneš. Ty kokos, pitless one. Normálne mi to tak stúplo do hlavy, že normálne máš tak, také teplo. Á, tu je Kvargan. Aha, ho. Čvarga. Varga? Aha, hydra vyriešená. Čvargan. Pozrieme sa. Takže takto. No, krásne. Takže ty si čakal na štvrtého, aby si mohol dať tých prvých dvoch. OK, chápem. Chápem to nedávam, správne. Boh, aby som Klan Bossa mohol hrať. Nie je lepšie si Sikra upraviť a že na kvôli Sikrovi celé to je lepšie. Rovnako som to mal aj ja. Ja som to mal aj pri rerkách v Dark Elfoch a aj pri epikoch v Undeadoch a potom som si proste, že však iba im upravím gear a dám to tam. Áno, a ne kvôli Sikrovi. Že 7 minút proste, alebo koľko. Áno. Ešte otvoríme pred poslednými dvoma toto. No a potom kúpiš one za tie 2000 ďalšie dve, maličké. Pozeraj, tuto epiky proste padajú. Hen, Spider, vyriešený pavúk. No ale si teba 75%, ale to nevadí. Počúvaj, to tam nešetríš, ty Elhain. Jasne, že hej. Elhain raz príde do mety. Podri sa. On dúfa, že raz stane a sa to zmení na Dark Elhain a to bude hrať. Čak mám dve urobené na 60-ke. Kokosno Gorio! A ten má úplne super tú masku. Pome. To doje. Danak proste. Dana? Aha. Čo robíš, ak ho ukáž? Ukážem. Aha. Takže dvaja orkovia. A zrazu je tá faction nemeže lepšia, aby som povedal. No počkaj, ale to už iba čaká na Warlorda, akože už tam máš aj akuračko aj resist. Ja už mám všetko vlastne. Ale Rake to zase pomôže ten resist, 30 resist. No a Danak je proste skvelý hrdina. Takže ale dobre vyzerá. Riadne. Bruchu má jak ja. Decrease akurej si dáva. A proti High Elfom a Dark Elfom sa to nedá. Shieldy. Pozeraj, proti High Elfom a Dark Elfom sa to nedá, one. Rezistnúť. Čo? Toto? No. A toto čo máme? Aha, healuje. Vždy keď, to je jak nejaká ona kartička z Bengu, že vždy keď niekoho zabiješ, tak plus jeden život, alebo tak. Dobre, legendy mi padli. Ešte asi otvorím tie dva, mám taký pocit. Krež, ale ber to tak, že furt ti padol ešte iba druhý Iron Brago, ja ich už mám troch. Pozeraj, tuto padnú. Každý bol tak. 120 silveru. Aha, koľko, najlepšie. 40 gemov. Ako lepšie, ja by som radšej zobral tých 40 gemov inak, jak toto. Počúvaj, budeš mať aj bonus do videa. Počúvaj. Hej, hneď hovor, ale teraz ma niekto random followol na Twitchi, ktorý som nestreamoval tak 2 mesiace, takže prepnem iba scénu a pustím ten follow. A hop. No podľa mňa si dosral celé video. Niečo tam, my sa zapokazí teraz. Nie, nič som si nedosral. Ale musel som len pustiť ten follow. Zapol si zvuk? Mám otvoriť ešte tieto dva? Svaj, zvuk nezapnutý furt. Nechaj si. Nechaj si to. A Tari, čo si to chcel ešte navyše? Zapni na mňa screen a máš bonus aj do videa. No dobre. Takže furt je zapnutý zvuk, hej? Ajajaj. Dobre, ľudia, ktorí ste si chceli pozrieť otváračku, tá teraz prebehla. Dajte vedieť, že čo vám popadalo. A teraz ide real deal. Tarhy našiel Krešíka. Krešík, takže... Nejdeš otvoriť tým sa kredy? Ja som červený roh, lebo ja som šampión. 3v3. Tu na Ivar ohlasí. Ľudia z ohlas, ako Ondro ohlasuje a je to hlavný zápas, takže chcem aj bomby počuť a ideme na to. Dobre. Takže... No, počkaj, to si musím pripraviť. Počkaj, Kreš, koľko máš teraz kilo, vieš, aby som to povedal pri vyhlasovaní. Koľko si navážil? 120 poviem? Nie. Koľko? 92. Dobre, poviem 112. A koľko máš? Dobre. Starý, aby ste už niekedy proti sebe hrali?
Nie. Vieš, ako neprvýkrát v živote Ghost Recon. Ale alebo aj v klasickej aréne, hoci kde, nikde ste sa nestretli. Ale počúvaj, Tarhy vie, čo tam mám, takže jasne, že to zahrá, aby... Dobre. Ale to už pláč, ešte len teraz, keď Predstav si, teraz sa počkaj, takže ty si červený či modrý roh, Tarhy? Ja som červený. Červený roh, hej? Ty si modrý, ty chodíš prvý do ringu. Ohlasuj. Ja už chodím, ja ale to by mal, ale to, počkaj, toto by sa najviac hodilo na Mirov maslový hlas proste, na ten... Ja som na herní chalani, nemôžem. Nemôžeš, kúva. Aby si tam zahúkať. Počúvaj. Normálne cringeujem zo seba, ešte som ani nič nepovedal, chápeš? Poď do piče. A niež dáme rovno odvetu, keď ho tu nájdeme ja. Ale už klikaj. Musíš to už akože, chápeš, už byť v tom akože fajte a vyberať si tieto a teraz to až sa, chápeš, ohlasí. OK, ohlasuj, ja idem vyberať. Počkaj, ja si to musím normálne oné premyslieť v hlave. Ale inak Tarhy, ty si teraz v modrom rohu a Kreš je v červenom. Veď áno, tak to má byť. No, je to tak, lebo ty si v modrom a on je v červenom. To akože, chápeš? Ty proste vyzýva... Ty si áno, Tarhy je vyzývateľ Kreša a Kreš je proste akože oný. Čampión. Dobre. Počkaj, a ty si čo? Ty si... Jaký klan? Stádo oviec. Stádo oviec, dobre. Stádo oviec. Okay. Nie, československé stádo. Áno, československé stádo. A ty si z jakého regiónu? Bobo, Pánsko Bystrický. A teraz, ale ešte tam ešte povedz, že či učiteľ porazí žiaka. Normálne sa trasem, jebe ti. Pozri sa, normálne tam. To máme stres jak pred skúškou, ty kokos. Tarhy, to čo tam vymýšľaš ty za... Dobre, Tarhy, tak potom povedz, keď už budeš ready a predtým, ak pôjdeš kliknúť, tak ja to spustím. Ja si to zatiaľ normálne... No, dobre, takže pripravuj. Počúvajte, ľudia, a toto, akože sa túto zábavu musíte napísať do komentárov, že vás to baví. Jebe vám, toto akože není len tak. Hej, toto není sranda, pozor. To nebude robiť konci zadarmo, vy nevďačníci. Spať. Ale vieš o tom, že keď nedáš 3-0, tak budeš totálny, že nevyhral si titul. Počúvaj ma, 7, ty 3-0, ja ťa dám za 30 sekúnd každý den tým, takže minúta 30, hej? Zvíram už teraz. Aha. Hodinu už vyberáš týmy, tých 30 sekúnd. Čakám na Ondra Novotného, jak to hlasí. Už si ready? Počkaj, prepíšam, 1, 2, 3, počkaj, odklik. Dobre, 1, 2, 3. Za hodinku bude. 1, 2, 3, tady to bude, jo, 1, 2. Tari, tebe tam normálne ukázalo aj kvoš vedľa tvojho Total Power. Že sa ti chci dať čo naznačiť. 1, 2, 3. No, dobre, však ohlas to. Počkaj. Dobre. Ježiš. No, hovorte niečo, ja si to normálne píšem. Normálne verím Duchne a Venus, že procne proste ovca. Ke Ursuke verím, aj Kardielovi verím. Ty ver, čo mu chceš. Hlavne, že nechodíš proti arbitérke Ramandu, som počul. Čak, ale proti tvojej 320 speed by išiel aj ty koksov s Gorgorabom. No poviem ti, keď ten tvoj levík, to tvoj levíča. Počkaj, lebo ja už som si napísal teba a teraz si ešte rýchlo napíšem Kreša. Ja, že ty budeš mať kartičku. A dmej sa aj postav pred kamerou. Áno. A daj si oblek rýchlo, chod sa prezniesť. No, taký fialový oblek, ja mám Ondro. Počkaj, ja len dúfam, že ty máš divákov, čo pozerajú OKTAGON, že nie, že tu nikto nepochopí. Ja len dúfam, že niekto tu pozerá MMA. Čo ti jeme? Počkaj. Počkaj, ako Kreš, ako mali by sme asi aj my zapnúť kamery a ukázať, ako chodíme. Nie, sradujem, to nie. To je iba pre tých členov, hej? Pre členovia, ktorí budajú tier 3 sub za 25 eur, tak uvidia aj nás na kamere. Pre členovia. Čo? Jaký členovia? Ty si povedal, pre členovia. Pre členov. Ja. Tarhy, to hádam, nebudeš hrať Rajej v poslednom týme. To budem. Ja. Tak, že si vymenil Tarasa, hej? Svojho silného. No, zrazu je tam strach. Pre istotu. Jaj? I keď vlastne dobre.
No, aj tak vyhráš ten tretí tým. Jedine, kde môžeš prehrať, je stredný. A vlastne dobre, nie. Dobre. Ešte to trošku upravil. Ježiš, to takto. No. Dobre, čiže proste Mortu verím. Mortu? Čo spraví Mortu? Mortu ti naloží proste instantný period na leva a instantne ho zabije ďalšie kolo. Bez... No jasné. Ja. Už teraz viem, že som vyhral. Báďa, ty si čo pripravuješ? Sluhovku? Jaký máš speed na Riho? Či na Rake? Na Riho? Nepoviem ti. Dosť veľký. To je koľko? Dosť. Počúvaj. 288 isto nemáš. Počkaj, streamujem, nie? Ide si to pozrieť. Nejdem nič meniť, ale... Mám viac. Máš viac, ako 288? Dobre, dobre, môžeme ísť na to? No ja? Máš auru, takže... Ale ja práve som chcel, že by si začínal, vieš, že som nechcel dať auru. Ale, ne, ale nejdeme žiadne jedeme bomby. Ideme proste rovno, idem. Jedeme bomby, ideme. Tak to je hlavný zápas, chápeš? Na to si... Dobre, dobre, dobre. Nie, nemôžeme ísť, jedeme bomby. Dáva, normálne jedeme to bomby. Ideme. Hej, jedeme dáva, bomby. Robíš 2 roky YouTube. Hádam sa, nejdeš takto hambiť. Počúvaj, však ale za mňou sa to normálne trase green screen, chápeš? Toto nie sú srandy. Darhy, daj si preš ten speed out. Toto je hlavný zápas večera. A preto všetci spoločne. Jedeme! Bomby! Áno, áno, presne tak. Všetci z Discordu išli, jedeme bomby. Ďakujem chalani, že ste ma v tom podržali. Áno, áno, díky, díky moc. A teraz si predstavíme obidvoch zápasníkov. V modrom rohu. Tarhy. 3 výhry, 13 zápasov. Z toho 10 porážiek. V amatéroch. Zastupujúci Košice. Z klanu Jeleniakov pod vedením trenéra Mationeho. 42 kg čistej váhy. A teraz si predstavíme borca v červenom rohu. Je to Crash God. Prvý amatérsky zápas. Reprezentujúci Bystricu z československého stáda pod vedením Tarhyho. Jeho dnešného súpera. 112 kg čistej váhy. A teraz sa poďme pozrieť na tento zápas. Pome. Hašný pískot. Kúdne ma rozbeľa hlava. No nie, nie. Tak to, počkej, keď počkej, teba rozbeľa to... hlava, tak to si nevieš predstaviť, čo ja tu normálne zatrasem. To je mi zle normálne. Takže takto. Normálne sa trasem. Hneď som tam, ale kľudne si daj. Uj ty, kokos. Tak to, ako, hoci kedy som cringeoval pri YouTube, keď som robil... Čo, ja aprílové čo? Video, hoci čo, ale toto bolo... Pozri, do 30 sekúnd prvý zápas, jak som ti povedal, do 30 sekúnd. Prvé kolo som vyhral. Prvé kolo som vyhral. To čo si spravil tu? Počkaj, čo sa stalo? Režia, spomalte to a dajte to ešte raz v opakovačke. To bola chyba, toto. To bola chyba. Čo je? Na koho ideš? Nič, proste, Uko tu zoberie obidva stone skiny, vieš, to je to. Uko ti zoberie obidva stone skiny, áno. A to prečo, a to prečo? Prečo ten Mortu išiel do dvoch? Lebo Dead Knight zoberie prvý atak. To akože jemu sa ten peril ako nabije, to čo je? Nie, on prvý atak zoberie Dead Knight, tým ho zabil. Áno, ale... Do 30 sekúnd prvý zápas som ťa dal. Do 30 sekúnd som ťa dal obe. 30 sekúnd, keď bol 25 sekúnd, už si to 50 sekúnd v prvom zápase bol. Načítavanie tam po... Čak, ale ja nerozumiem. Aha, jasné, Tarhy. Ty si taký šťastko. Dobrý damage, ale... Takzvané Tarhy vyhral na Lucky Punch. Ježiš, to takto som ti nazvedal. Ale toto normálne... je akože také KO v prvom kole, by som povedal. Čo je, to je normálne pichnutie do oka. Mňa, lebo mi všetko zobral, všetky stone skiny. Takzvaný dirty boxing, hej? Za minútu 30. No nič, idem ťa hľadať, Tarhy, idem ťa vrátiť. Potrebujem späť tých 36 bodov. Ale ako na prvý zápas v novej organizácii, akože toto dosť dobre, Tarhy.
venujeme teraz tomu pound, pound, pound champion, chápeš? Tak by preniesli, lebo to vyhrala. Nie, ale toto bolo proste tarý. Illegal, one, proste kopy. Dobre, dobre, takže Martin, vyhrali ste za Košice. Aké sú prvé dojmy po tomto zápase? No, chcem poďakovať môjmu klubu MMA Top Team Košice pod vedením Samuela Daňka, môj kamarát a trenér, najlepší kickboxer, jeho high kicky sú legendárne. A bolo to pohodička, chlapec nevedel, do čoho ide, má 120 kg, ale však nech ide behať na pas radšej, MMA nie pre neho. Takže ako sa hovorí, že na dĺžke nezáleží, tak myslíte si, že to isté platí aj o váhe? No jasné, s mojimi 42 kilami ja som rýchly a čiperný, takže chlapec nemal šancu. On sa pozrel doľava, ja som bol za ním. A chceli sme spraviť rozhovor aj s porazeným, ale nikde ho tu už nevidíme. Asi ho odnesli už na nosítkach, takže žiaľ. Toto bolo všetko pre tento večer. Už prišiel medikopter 117 do haly a no ho zobrali. Môžete si pozrieť potom neskôr tlačovú konferenciu, hej? Viete, kde sa máte napojiť, takže majte sa.